Volkswagen Passat. Bestseller, o ktorého kvalitách skutočne nie je pochyb a v prípade novej generácie to platí hádam aj dvojnásobne. Máme tu špičkové full LED svetlomety, namakané digitálne budíky, naozaj veľkolepý vnútorný priestor a výkonný 240 koňový 2 liter BTDI, ktorý síce statočne klepoce, ale ten, kto si kúpuje naftové auto, asi s tým počíta. Takto by som mohol, priatelia, pokračovať ďalej, dnes to však zoberiem z trochu z inej strany. Toto totiž není obyčajný Passat, ale verzia Alltrack, čiže kombík so zdvihnutým podvozkom, ochrannými prvkami a pohonom všetkých 4 kolies, čiže 4Motion. No a ako tušíte, ide o model, ktorý by sa nemal stratiť ani v decentnom teréne alebo menej náročnom. Aká je realita? No hriech by to bolo nevyskúšať. Hneď v úvode som sa presvedčil, že úplne rovné pole s blatom vie statočne potrapiť až dá každé auto a ani tento Passatík nebol výnimkou, najmä ak sa vám do blata zabali dezent pneumatík. V tomto momente vám veľmi nepomôže ani tá najmodernejšia technika, avšak naopak o necelé 3 cm vyššia svetlá výška a ochranné prvky vám dovolia si čo to zadriftovať aj v poli. Ďalej som sa presunul na cestu pripomínajúcu svojim deravým povrchom Emmental, kde som prevetral príplatkové adaptívne pruženie, čiže elektronicky nastaviteľné tlmiče. Ukázalo sa, že ak zvolíte režim Comfort, Alltrack skutočne ukážkovo tlmí nerovnosti, a to aj tie väčšie či priečne, i keď občas počuť silné rázy od zadnej nápravy. Komfortne naladený podvozok pritom vďaka pomerne dlhým previsom občas pripomína húpaním plavbu loďou. No a vieme už aj to, že ak stojíte blízko cesty, nie vždy sa vám to musí vyplatiť. Zvýšený podvozok oceníte najmä na nespevnených cestičkách a náročnejších prejazdoch, na moje počudovanie sa však tento fakt negatívne neodzrkadlil vo vyšších rýchlostiach, keď totiž vozidlo výborne reaguje na pokyny volantu a nakláňa sa menej, než by ste to čakali. Čo by ste ale nečakali ešte viac, hlavne ak hovoríme teda o štvorvalcovom motore, je ten obrovský záťah a úchvatná dynamika. 240 koní a 500 Nm vás totiž vystrelí na stovku ešte rýchlejšie, než to dokáže napríklad športová Octavia RS. V reči čísel to znamená len 6,4 sekundy, čo už naozaj nie je málo. Relatívne málo to ale je, ak poviem, že tento údaj reprezentuje aj priemernú spotrebu, keďže za 6,4 litra na 100 km viete pri bežnom štýle jazdy s prehľadom jazdiť. Za posledné dní sme si ukázali, v čom má Passat Alltrack návrh voči klasickým sedanom alebo kombíkom a mimo spevnených ciest sa tváril naozaj sebavedomo. Dnes tu preto so mňou je Amarok, ktorý ma vyzval do čosi náročnejších terénnych podmienok, do ktorých sa väčšina SUV-čiek ani nepozrie. No a uvidíme, ako si bude Passat Alltrack počínať v podstate s jediným koncernovým offroadom.
Nie je pochyb o tom, že Amarok má v ťažkom teréne rozhodne navrch, paradoxne však ponúka jednoduchšiu koncepciu náprav a nedisponuje ani toľkými pomocníkmi. Vďaka zadnému diferenciálu, rebrinovému rámu a celkovo pracovnejšiemu zameraniu je ale jednoducho predsa len inde. Passat Alltrack ale milo prekvapil. Prax ukázala, že pohon všetkých 4 kolies pracujúci na základe elektrohydraulickej lamelovej spojky Haldex 5. generácie funguje perfektne, čoho dôkazom je okamžité pripájanie zadnej nápravy, a to prakticky ešte skôr ako začnú predné kolesa vôbec hrabať. To v týchto podmienkach nepochybne využijete najmä v situáciách, kedy dochádza ku kríženiu náprav. Zaujímavosťou je ďalej nový systém XDS+, ktorý v prípade potreby pribrzduje predné vnútorné koleso a slúži tak ako akási náhrada samosvorného diferenciálu. Samozrejmosťou je paleta funkcií, ktoré v prípade režimu off-road prispievajú k zlepšeniu vlastností v teréne. Vypichnem tak napríklad asistent jazdy z kopca, ktorý sa automaticky aktivuje pri klesaní, pokiaľ sklon prevýši 10%. Vtedy systém samočinne pribrzduje a tak zamedzuje strate príľnavosti a následnému šmýkaniu.